prvé množstvo, čo bolo? No, mladý chlapec. Normálne sa zohol a spiatočka z nohou. Vrátil loptu. No to nehorázne. Zabrať. Toto nafilmovať. No fakt, ten chlapec má možno úspech. Skutočne. Musíš normálne zohnúť noha dozadu a lopta letela späť. To som nechápal. Jak to urobil? V tej rýchlosti, jak tu hrali. To je pochopil. Dobre. Ten, no, to fakt, ten chlapec asi má nejakú hranie, alebo ja neznam. To bolo prvé množstvo, ktoré tu bolo. A neznam, ktoré. Toto je na začiatku. Takže ten chlapec asi má určite nejaké hranie, no. My som to považil no, v tej rýchlosti, ale hrajú. Kto to urobiť? Já si má neprožiju dlouhou chvíli, chytnu je za kloby a všechny holky z Evropy mám v tu chvíli přímo na očí.